Každý z nás tu má svoje miesto v modlitbe a v tichu nájdeš ho. Ak svoje srdce odovzdané máš, vtedy počuješ aj ten najtichší hlas, jeho hlas. Naráz cestí, kde cesta je cieľ, rozhodol si sa preňho, tak mu ver. Zanechal si mnoho, no neboj sa. Dnes získavaš 100-násobne viac. Viac. Tak pozri sa na kríž, ktorý sprevádzal ťa cestou k oltáru. Pod ním vždy zistíš, kto je pravda a ako ľuďom hlásať ju v dnešnom svete. Kamkoľvek pôjdeš, aj keď bude ťažko, ak pod krížom padneš, vždy vstaň a choď ďalej. Dávid, neboj sa, kríž je symbol víťazstva. Ďakujem veľmi pekne Silnom vratu za takýto dar v podobe piesni. Pán Boh zaplať. Ďakujem.